Odoberajte kanál Politický Express a pravda vás už nikdy neobíde. V stredu sa konalo dôležité rokovanie k štátnej všeobecnej zdravotnej poisťovni, ktorá sa nachádza vo veľkej strate. Prítomný na ňom mal byť premiér Robert Fico, Smer SSD, ktorý ho mal iniciovať, ako aj minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, Hlas SD a ďalší. Chýbala však šéfka rezortu zdravotníctva Zuzana Dolinková, Hlas SD, čo vyvolalo špekulácie o tom, či má ešte premiérovú dôveru. O stretnutí ako aj neúčasti ministerky na ňom informoval denník SME s odvolaním sa na svoje zdroje. Stretnutie mal zvolať premiér Robert Fico, Smer SSD, a prítomný na ňom mal byť aj minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, ktorý je aj predsedom strany Hlas SD, je teda v pozícii Dolinkovej straníckeho šéfa. Ten sa rozhodol po medializácii celej veci zareagovať. Príde mi, že mnohé médiá sú prekvapené, že vláda pracuje a jej predstavitelia sa stretávajú aj počas letného dovolenkového obdobia. Neviem si inak vysvetliť ich domnelé predstavy a hľadanie senzácie, ktoré mali vzniknúť z môjho stretnutia s premiérom, napísal na sociálnej sieti. Aj keď sa premiér momentálne rehabilituje po teroristickom útoku, stretli sme sa ako predsedovia dvoch koaličných strán Hlas, Sociálna demokracia a Smer SSD, aby sme prediskutovali dôležité témy v oblasti sociálnej politiky a rodiny, migrácie, zdravotníctva, podpory regiónov a hlavne energetickej bezpečnosti, najmä v súvislosti s obmedzením dodávok ropy z Ukrajiny, tvrdí. Oceňujem, že si médiá všimli, že predstavitelia strany Hlas, Sociálna demokracia a súčasná vláda sú aktívni aj v období, keď by mnohí očakávali, že nebudú pracovať koniec koncov na letné prestávky. Si zrejme zvykli u vlád v rokoch 2020 až 2023, dodal. Zuzana Dolinková má mať tento týždeň dovolenku.